Keby im nebol, že chodom. Ja vám dám la hovno, a nie la špagety. Yo, bro, this is my flow hole. Kubo, idem na to? Jau, z úst ide mi tento flow. Môj život je škola hrou. Keď chceš ísť, tak poď so mnou. Ukážem ti cestu snou. Pijem Sauvignon, mesta je Babylon. Iný som, keď som s ňou. Myslím, že s tou lepšou, yo. Nemám žiadne práva, tvoj život je len fáma. Môj gang je iba jeden, spolu sme 24-7. Ona made in China, hen tam prdel fajna. Na ruke Rolexky, na nohe tenisky. Gucci papuči. Cože? Cože, Roman? Ďalšia radosť vo mne. Kávu tu ja. Môžem. Už mi iba pivo. Zože. Tento byt už končí. Vraciam sa domov o polnoci.